čo mám? Čo máš? Kyslú slivku, chytáčku. Slivku? Kyslú slivku, ale chytáčku, No, čo som v tej krabičky dával. To aj ty máš, som ti dal. Garant. A ja mám. Áno. Na to kaj som ti dal, tam ju dá, kde máš. Ja mám. Aj svoje slivky mám. Ale to tu nemáš. Toto je, hej, je. Ale tak... Toto je Olivan. od Garantu. Dobrý. Dobro došlo. Taková tresina. Asi 8 kg má. Udržíš ho? Aha. Teraz budem celý ošplechaný. Opa. Nie bez toho. No, prvý kaprík. Prvý kaprík. Dúfame, že nám donesie viac kaprov. Jo. Prvý Tatrík. No. Fotbalová lopta. No? Chrbát na nás. Za druhú plutvu ho drž, nie za to tu. Za prednú, nedobre. Chrbát do nás. Nevidím ti hlavu. Máš tam tieň. Tak bude dneska s kapustou. S kapustou? No iste. Dobre. Zabíjačková šunka. Čo ste od tejto rybáčky očakávali? Očakával som, že ten kaprík bude dvakrát väčší. No zase, netreba byť náročný. Treba. Nie. Treba. Aj s malým kapríkom treba sa tešiť. No dobre, takže začíname znova. Tak. Ja veľmi sa teším s malým kapríkom. Tak, jakým malým? S takým veľmi malým. 10 plus u Janoša je malý kaprík. Áno. To už jaký náročný je rybár? Zlatý. Janoš 20. Tá on už 30-ky by chcel chytať. A ty by nie? Ty by? Ty by chcel by si chytať 30-ky? Aj ty by, aj ty. Aj ty? Ty by chcel aj... Ty by chcel by si chytať 30-ky? Aj 5-ky. Momentálne aj 5-kilové kapre by nám stačili. V túto dobu. Za čo má s okom, nie? Hej. Má sklenené oko má. Pirátske. Sklenené. Jedno pravé, druhé Veľmi ľavé. pekné. Tak. No teraz. Veľmi, veľmi pekný. Dobrý? Veľmi. Tak drž. A tak? A ty ľubíš hýbať s tými kaprami. Svetlieve. Zlatý môj. Počkaj, Tibor, mi zacláňaš. Ešte jednu pusu? Ešte jednu pusu. Opa.
Krásne. Ďakujem pekne. Áno. El Chapro. Spokojný aspoň trochu? Áno, áno, áno. Ó, Veľmi. veľmi. Dobrý bol záber. Jaro s okuliármi sa fotí. Okuliármi? Nie, ja len srandujem, poď. No daj váhu. Poď. El Chapro. Ideme pozrieť, koľko mal váhu. Odpúšťaš. Čuň, to je taký, to je môj prvý. 13,80. 11 kg. 11? Tak. No. Teraz dáš mi kameru a pustíš ho? Ty ho pustíš, ja? Nie, ty ho pustíš. Janošov šupinač ide spinkať domov. Ide poslať babku. Čakaj. Vidíš? Teraz áno. Dobre? No choď. Babku pošli. Aj prababku. Tak. Tak to nie je všetko, čo som natočil a čo sme chytili. Kamaráti ešte zostali na 2 dni a mali pekných kapríkov. Dobrá bola rybačka a dúfam, stretneme sa na budúce. Tak ahoj. No, dobre. A nejaký úsmev. Aby som nepovedal to slovo. Úsmev ako dár. Úsmev ako sír.